Ešte raz pekné popoludne všetkým fanúšikom hokeja. Je tu 6. kolo našej najvyššej súťaže Typos Extraligy a to ponúka aj prvé pohronské derby v tomto ročníku medzi Banskou Bystricou a Zvolenom. Pozeráme sa na štvoricu rozhodcov, ktorí budú viesť tento zápas. Daniel Konc, Vladimír Friedrich, načiara Šimon Cinek a Tomáš Gegáň. Už je to viac ako 2,5 roka, čo naposledy Banská Bystrica v ligovom zápase zdolala Zvolen v riadnom hracom čase. A dnes sa o to pokúsi v bráne s Robinom Rámom. Mužom, ktorý odohral, alebo odchytal 106 zápasov za zvolenský tým v predošlých dvoch sezónach a pomohol mu v zisku majstrovského titulu a v minulej sezóne k tretiemu miestu. Antti Karhula poslal do bránky tohto sezónu brankárskú jednotku. No a na druhej strane premiérovo v tejto sezóne bude chytať Roman Petrík. Dnes Adam Trenčan nie je vôbec na súpiske. V pozícii náhradníka je Martin Halama, ročník narodenia 2003. A pre zvolenského odchovanca je tu šanca ukázať sa na Banskobystrickom ľade. Na štadióne, kde sa už hrali 4 zápasy v tejto sezóne, Banská Bystrica už v tomto prostredí nastúpila, teda 4-krát, 2-krát uspela, 2-krát bola zdolaná a dnes čelí týmu, ktorý sa po poslednom kole vyšvihol na prvé miesto tabuľky Typos Extraligy. Úvod bude slávnostný, pretože slávnostné vhadzovanie vhodí slovenský reprezentant v tajskom boxe Vladimír Moravčík, niekoľkonásobný majster sveta a takisto aj majster Európy. Vladimír Dracula Moravčík za veľkého potlesku zatiaľ nie úplne zaplneného Banskobystrického štadióna hodí úvodné buly pred týmto derby. Jeden z najznámejších športovcov z tohto mesta. Ale to je cesta, ako pritiahnuť najmä mladého diváka na štadión. To šport, ktorý Vlado Moravčík reprezentuje, je obľúbený najmä u tých mladšej generácie a môžem mu len takto zablahoželať k dresu, ktorým práve dostáva. 6 titulov majstra sveta má na konci Vladimír Moravčík, trojnásobný majster Európy, trojnásobný interkontinentálny šampión. To je vizitka tohto reprezentanta v tajskom boxe, kickboxera. Predstavil sa aj v MMA. Vladimír Moravčík želá domácemu týmu plný zápis, ale Banskobystričania to nebudú mať jednoduché proti Zvolenu, ktorý dokázal Baranov v minulej sezóne v 9 prípadoch zdolať celkovo 11 hraných zápasov. Na boli Peter Zuzin a Michal Kabáč,
Michal Kabač prevzal kapitánske C-čko po obrancovi Ivanovi Ďatelinkovi pre túto sezónu typu z Extraligy. Naradí zatiaľ sú za Zvolenom na 8. mieste. Zvolenčania sa teda dostali na prvú pozíciu. Ale či by sme ich dnes mali pasovať do role favorita, takto skoro sa asi povedať nedá. No derby nemá favorita, sa hovorí. Takže dneska to vidím 50 na 50. Banská Bystrica versus Zvolen, zápas 6. kola typu z Extraligy. Začala sa prvá tretina. Domáci Barani sa dostali do útočného pásma. A stále sa v ňom držia. Páčik dostáva puk na modrú čiaru, nastreluje, nepríjemný odraz puku a šanca od Trúka, ktorý napokon nevystrelil. Bekendo prihráva naspäť obrancovi Bačíkovi. Jorkungovo nastrelenie končí mimo hracej plochy. Myslím si, že Brandon Trúk nevedel, že má poloprázdnu bránu, mohol to skúsiť na Bekendom. Dosť netypické, také konštruktívne zakončenie z pohľadu toho, aký národnosti je tento hráč. Že to nevyskúšal, možno niekde nad betón Petríka aspoň hodiť a umiestniť hneď v prvom striedaní do zvolenskej brany. Na lede sú ďalšie formácie. Gáborová prihrávka, ten sa vrátil do zostavy, potom ako mal zdravotné problémy. A skakuje iba na druhý zápas v tejto sezóne. Jabrová otočka, Gašpar pripravený medzi kruhmi, ale všimá si ho Siderov. A domáci zatiaľ nepustili Zvolen vôbec z vlastnej tretiny od úvodného buly. Sa celú minútu držia v súperovom pásme až teraz. Sa hostia môžu oslobodiť, ale prihrávka končí pri Sukelovi, ktorý tam opäť Gašpara. Toto zatiaľ čaká na prvý bod. Vyšli v piatich zápasoch. I nezískal Siderov, má rýchlosť, toto nezvládli úplne Banskobystričania. Ideálne, ale napokon Holenda situáciu ustal. Hecel. Na modrú čiaru Sládokovi, ktorý sa premiérovo dostal do zvolenskej zostavy pri absencii Kupku, ktorý má zdravotné problémy. Holenda bol pod tlakom, rýchlo rozohrával do bezpečnejšieho priestoru. Sládok nastreluje rámov prvý zákrok. Drop. Hraško dostal ťažkú prihrávku, Urbánek. Až teraz na ľad naskačil Tamáši a Tamášiho strela krátkým švihom. Alex Tamáši je najproduktívnejší Banskobystričan a mohol to potvrdiť po prihrávke na Kabáča. Domáci kapitán nevyužil dobrú šancu, Petrik zrejme zasiahol. V závere druhej minúty, Urbánek. Si tam má Šišku, Šiška našiel voľného dropa. Sládok, dlhšie na ľade. A Ďatelinka. Tretia Banskobystrická formácia je v zložení Kabač, Tamáši, Urbánek. Tamáši opäť ukázal, ako mu chutí hokej, keď vyhral súboj s dvomi hráčmi Zvolena. Krásne Kabačovi naservíroval. Je to 100% príležitosti. A ďalšia šanca pre Baranov. Petrík inkasuje po Vyhomského strela. Keď sme hovorili o tom, že dnes budeme sledovať štvrté formácie, tak mikrosúboj štvrtých formácií. Momentálne 1-0 pre Banskú Bystricu aj v celom zápase. A na lede bola práve štvrtá zvolenská. Ale výborný úvod od Banskej Bystrice. Všetky štyri formácie mali čas v pásme Zvolena. A sa to stupňovalo. Šanca Kabača. A nakoniec gól od štvrtej formácie. Ale vidíme dvoch hráčov, čo išli tvrdo do bránky Petríka. A ten Puxio našiel tú správnu hokejku z pohľadu Bystrice. Celkom zaslúžený úvod a strelený gól od Vyhonského. Alex Vyhonský zaznamenal druhý gól v tejto sezóne. V čase 2:37 otvára skóre. Cíti tú energiu, ktorú hráči dali fanúšikom a zase späť ten úvod naozaj z pohľadu Bystrice stojí za to. Kašlík, najlepší strelec z volenského týmu so 4 gólmi v 5 zápasoch vo formácii so Zuzinom a Hunter Brinkerom. Zatiaľ čaká na prvý gól v sezóne.
a zastupujú ho jeho spoluhráči. Pašlík, Zuzín. Bíreš. A Prud už bol v pásme. Pozeráme sa na jednu z predsezónnych posíl Banskej Bystrice, Andreja Bíreša, 28-ročného útočníka, ktorý predošlé sezóny hrával v Nemecku. Zahral si aj v Delke v najvyššej súťaži. Celkovo 54 zápasov za Norimberg a Kolín. Muž, ktorý sa v minulosti predstavil aj na juniorských majstrovstvách sveta. Drese slovenskej reprezentácie. Mudrák. Volenská zostava z volenských kádr sa výrazne obmenil s minulou sezónou, ale Peter Oremus má opäť k dispozícii kvalitný tým aj s Marekom Heclom. Ešte záber zo zadnej kamery a pomedzi betóny Petríka prešiel puk po Vihonského strele. Hecel bol už z uhla. Strela od modrej čiary. Sidorov nemal priestor na dorážku, ani puk v dobrej pozícii. Sukel backendom do stredného pásma. Lenkov. Hecel má pri sebe Sidorova, Lenkova. Môže vystreliť. Napokon išlo do sťažovačky proti Holendovi. Sládek. Trafil pukom do tváre jedného z banskobystrických hráčov. Rám zastavuje hru. Puk inkasoval do tváre Rastislav Gašpar. Tretia sezóna pre Petra Oremusa v pozícii trénera zvolená. Do neho Andrej Kmeč. Zvolenčania už je vidieť, že trošku otupili ten tlak od Bystrice. Tie prvé 4 striedania, to bol len taký fúkot na stranu Zvolena od Bystrice, ale už dokážu si vypracovať aj čas v pásme Zvolenčania. Uvidíme, dokedy bude chýbať Gašpar, nevyzeralo to na vážnu vec. No, prihráva Sládokovi, ale Rám na puk videl a bezpečne ho vyrazil Ďatelinka. Urbánek, šikovná zadovka na Tamášiho. Druhé striedanie tejto tretej banskobystrickej formácie s Kabáčom, Tamášim a Urbánkom. Sládok. Rýchle dostúpenie od Michala Fridala, 19-ročného banskobystrického obrancu. Ďatelinka nastreluje nepríjemne. Petrichovi puk vypadol. A opäť sú tu dvaja hráči v bielo-čiernom. Fridel nastupuje pri Ďatelinkovi. Rozdiel medzi nimi 20 rokov. Táto obrana dvojička. A opäť štvrtá banskobystrická formácia. Sojka už dal 3 góly v tejto sezóne. Z toho 2 v oslabení. Dorážal po Vihonského pokuse. Roman Petrík zatiaľ neoplýva nejakou veľkou istotou. Tento vyrazený puk... Myslím, že chcel dávať niekde do rohu. Tá kontrola dorážok je veľká pomoc pre obrancov, ktorí sa tak nemusia až tak sústrediť na to hráča a povedzme už budú rozmýšľať ofenzívnejšie pri zakladaní akcie. Martin Gentek. Sojka. Volom už nasadil prvú formáciu na štvrtú Banskobystrickú. Obranca Hena vo výpade viedenského zádovka a Barcíková strela. Páčik na Bjorkunga, Jendek. Dostal trochu priestoru, Čani ho napáda dozadu. Ale Jendek na modré na lúžu, ale zádovka Jendeka. Petrik opäť neisto. To už bude striedať. Už teraz naskakuje Kontos. Útočník číslom 17. Jedna zo zahraničných posíl Banskej Bystrice, ktorá však ešte nebodovala. Možno teraz Píreš. Prihráva však Trúkovi. Tam je Kontos. Netečoval pred Petríkom. Zvolenský brankár vyrazil. Ďalšia chybná rozhorávka z Volenčanov. Píreš. Kontos.
Lúža. Takže sa tu zostaví Banskej Bystrice pri absencii Pavlina a Baču, ktorý dostal trest v hre v piatkovom zápase. Holenda poradil si so Zuzinom, ten ho nefauloval, ale Zuzinovi prišla výpomoc. Našli však nezískal. Lúža. Truk. Je sám proti štyrom. Brandon Truk. Lenkov. Sidorov. Veľmi gólmi pomohol k poslednému zvolenskému víťazstvu nad Košicami 5-2. Nádorová rozohrávka. A tu je Vihonský, ktorý teraz naskočil na miesto Gašpara. Ten ešte stále nie je k dispozícii. A s číslom 88 vidíme v akcii aj Michala Ganca, 7. brancu Banskej Bystrice, ktorý dostal príležitosť prvýkrát v sezóne. Takže Antikarhula točí 7 bekov, 12 útočníkov. No a ukazuje sa naozaj, že keď má niekto formu, je to cítiť od prvých striedaní. Uvidíme, v akom tempe vydrží útok Jendek Sojka Vihonský, ktorý navyše teraz dostal šancu aj v druhom útoku. Ešte raz jediný golový moment v 3. minúte. Je vidieť veľkú ochotu od 4. formácie Bystrice pracovať či už v ofenzíve, ale aj v defenzíve. Toto bol, čo sa týka ofenzívy, veľmi dobrý moment z ich strany. Ale mohli sme vidieť aj v defenzíve, ako backcheckovali, ako zrazili Ráma. Myslím, že to bol Jendek alebo Vihonský, teraz nie som si istý, ako tam všetci traja backcheckovali veľmi tvrdo. Snažia sa robiť svoju robotu poctivo a ako som už aj hovoril štúdiu pred zápasom, v tomto momente je to najlepšia štvrtá formácia v našej typu extralíge. A je veľmi dôležité, že stále hrajú spolu, tí o to viac sa tým zohrávajú, doprajú si tí chalani, napriek tomu, že niekedy, keď sa takto teda mladí chalani pokope, tak niekto by to chcel viac dobrať na seba, ale nie, títo zatiaľ držia spolu a darí sa im. Kačíkovo nastrelenie, ktoré končí pri Urbankovi, vyhľadal Kaváč, ale Kupsa už dostal nad plexisklo. Počkáme si, či to bolo Potečianov, hádzovať sa bude pred brankárom Petríkom. Volen po vedení Petra Urobusa bodová vo všetkých doterajších zápasoch v aktuálnej sezóny. Jorkung. Nabil Marcinekovi, Viedenský, šikovná prihrávka na backhand, ale Čány to dostal na druhú stranu, ako by potreboval. Ale ťažkú pozíciu mali Zvolenčani, bude sa vylučovať. Viedenský fauloval Urbánka, pôjde na trestnú lavicu. Mačík. Dohral šikovne Bjorkungovi, tá naspäť svojmu obrannému partnerovi. A Kolmica, ktorá bola zrazená, ešte Jendek. A sa neprerušila až teraz. V 9. minúte. Prvý menší trest v zápase. A tak to je veľmi športové gesto od Urbanka, podľa všetkého, ktorý zrejme povedal, že faulovaný nebol. Áno, sám sa poklzol. Klobúk dole. To sú momenty, ktoré veľmi radi vidíme, že aj keď v zápase, kde ide o niečo, teda treba povedať, víťazstvo v derby sa vždy ráta, sa dokáže hráč zachovať veľmi športovo a prizná, že sa pošmykol sám na lade. Klobúk dole, Jakub Urbánek. Jakub Urbánek prišiel k Pánom Rozocovi, Vladimirovi Fridrichovi. Takto to naozaj má byť, ako sa to patrí.
Jonsky. Fajn. Atakovaný Endekom nebol faulovaný. A šanca pre Zvolenčanov. Napokon Zuzin nevystrelil. Vyhálka bola zrazená. Sojka vyčká na dostriedanie svojich spoluhráčov Gans. Vyhral opäť Sojkovi. Čekal Gans. 27-ročný obranca Banskej Bystrice Kontos. Backhandové zakončenie Bíreša. Hancov Beckham neprešiel cez Hecla, ale Hecl prestrčil na Lenková, tu je Sidorov. Skrytá prihrávka. Riskantný manéver, ktorý teraz podnikol Kontos, ale vyšlo mu to, prešiel do stredného pásma, Bírešová stiahovačka príliš okatá. Nepodarilo sa mu prelostiť Mudráka. Teraz ako Kontos, tak aj Bíreš v riskantných pozíciách snažili sa robiť kľúčky. Kontosovi to vyšlo, Bíreš na tej modrej čiare stojí, alebo v malom pohybe. To pokladám za riskantný ťah, tam robí ťahovačku po telo. Ale dopadlo to pre Bystricu len offside-om. Až práve vidíme opäť v reále. Malo sa očakávať, že jeho absencia nebude dlhá. Drop proti Bačíkovi. Nepríjemný odraz kuku práve od nohy Bačíka, ktorý mohol zmiasť Robina Ráma. Jorkung. Sám si našiel kuk. Za zvolenskou bránou. Ale koľko to už chýba Zvolenčanov pri prihrávke z vlastnej tretiny. Kuku sa opäť zmocnili domáci a Gašpar nachádza pred bránkou Gábora. Petrík s najlepším zákrokom v doterajšom priebehu v 11. minúte ubránil svoj tým od ďalšieho inkasovaného gólu. Gábor hrá druhý zápas v tejto sezóne a mohol sa dočkať premiérového gólu po Gašparovej asistencii. Napokon Beton strela šla tesne nad ledom. Ale v tejto akcii sme videli, prečo Bystričania sú zatiaľ v tomto priebehu zápasu lepší ako Gašpar. Tak aj Gábor sa snažil byť prvý pri puku, predskočiť toho svojho hráča. Viedenský. Točka proti Holendovi nevyšla. Urbanek sa snaží napraviť svoje zaváhanie. Barcík, 17-ročný zvolenský obranca. Viedenský si robí priestor pred bránkou a Lúža ho len horko ťažko bránil. Ďalší pokus poslať puk pre Banskobystrickú bránku. Ne už prišiel hokejku. Áno. On sa to snaží využiť. Už až teraz má priestor si zobrať naspäť. A tu je Holenda, ktorý si vybral voľný priestor na to, aby dostal možnosť dostať puk do vyskočia.
Unterbrinker. Ďatelinka pred Unterbrinkerom. Ale nepresne rozohrával Zuzin. Ešte Unterbrinker a šanca pre zvolené rám nemusel zasiahnuť. Kašlík zakončoval. Najdlhšie sa teraz usadil zvolen v prvej tretine. V rámci celej prvej tretiny. Rám sa ešte obzrel za seba, ale puk mal vo svojej rukavici. A zastavuje zvolenský nápor. Určite najlepšie striedanie zvolená do trešného priebehu zápasu. Toto bola taká typická tréningová pozícia pre Kašlíka, kedy dostane puk, má čas si ho stiahnuť a vystreliť takým krátkým zápestím. Začalo len trafiť. Sidorov. Sidorov má veľkú rýchlosť. Hetzel naslepo medzi kruhy, ale nebol tam nikto. V červenom drese a Banskobystričania sa vyrojili dopredu vo štvorici. Truk. Udrák na ofenzívnom výpade. Bol prehustený priestor. Jorku si všímal Hetzla. Dvaja hráči sú pred bránkou. Sidorov! Nie je to gól! Výborný David Mudrak. Vybojoval puk vo vlastnom pásme. Vyviezol ho až za bránku. Kde vyhral súboj práve touto otočkou. Výborná prihrávka. A tam to zostalo vysieť na tyčke, ak vidím dobre od Lankova, tá strela. Áno, autorom strely bol práve Chris Lankov. Útočník druhej z volenskej formácie. Áno, a puk tam niekde ostal vysieť, ale Rám ho priklincoval k ľavej žrtke. No a Rám mal možno šťastie, že sa v tej hre nepokračovalo, alebo že tá prvá, alebo druhotná dorážka od Lankova ten puk nepretlačila do bránky. Ale teraz už ukazuje aj zvolen svoje ofenzívne momenty. Naško. Šiška. Po výbornej minulej sezóne prišiel do zvolená. Prese nového zamestnávateľa ešte neskoroval. Tvrdo dohratý, ale čisto od Lužu. Dôležitý zákrok Lužu, pretože už sa dopredu predieral jeden zo zvolenských hráčov, bol to Krop. Opäť Krop. Rám si pomohol nohou, ale ešte zvolenčania. Rám musel rýchlo sklepnúť betóny. Bystrická bránka je posunutá v 15. minúte. Ale v takom prípade nemôžu Banskobystričania striedať. Pokiaľ to nebolo jasné zvolenské previnenie. Otázkou je samozrejme, ako sa tá bránka posunula. To možno práve následkom toho, tie predchádzajúce akcie. Ale tu sme videli krásny vodiček od Patrika Lužu na stupku. To je priestor, kde to má útočník, krídelník vo vlastnom pásme najťažšie. Pukma stojí niekde, ako sa hovorí, zaseknutý na mantineli, prilepený, ťažko. Nemá rýchlosť a do toho máte obrancu, ktorý sa v plnej rýchlosti dostáva k vám. A bolo to ešte nejaký taký mini súboj medzi Sukalom a Stupkom. No, bol to taký súboj
50-50. Určite menšia ako, ako ten proti Lúžovi, ktorý predtým zviedol vaša stupka. Hádzovalo sa v každom prípade pred rámom. Viedenský. Čány. Barcík. Gašpar neposlal puk do bezpečia. Rámov ľahký zákrok. Zvolenčané mimochodom už otočili pomer striel, ale niektoré sú naozaj iba propagačné pre Robina Ráma. Tým Petra Oromusa zatiaľ nedokázal gólovo odpovedať na otvárací zásah Alexa Výhonského z tretej minúty úvodnej tretiny. Banská Bystrica vedie nad Zvolenom v šiestom kole Typos Extraligy 1-0. Zvolenská formácia proti tretej Banskobystrickej, Kašlík. Mal už jednu strelu. V uterajšom priebehu Hein bol za modrou čiaru. Ročný Samuel Hein v minulej sezóne sa dostal ako obranca na 20 bodov. Ale zranil sa v play-off, takže chýbal Zvolenčanom v dôležitých zápasoch. Predtým 4 sezóny v Nových Zámkoch. Tamaši. Krátka prihrávka na Urbanka. Načík. Mester si poradil s Alexom Tamašim. Anto Brinkar. Zuzin, Kašlík. Hunter Brinker. Mudrák. Trafil iba Endeka. Hena. Zvolen má v tejto sezóne v kádri až 5 kanadských hráčov. Prakticky úplne vymenil všetkých obrancov a útočníkov zo zahraničia. Teraz Mudrákov zákrok proti Endekovi. Sojka. Dvaja hráči napokon pristúpili. Dostatočne skoro Hena aj Lenkov neumožnili vystreliť. Endekovi Sojkovi. Lenkov. Hena. Žabka, ktorú si našiel Lenkov. Montos. Bíreš. Ďatelinka sa vydal dopredu. Ivan Ďatelinka navyše trúk vystriedal. 4 proti 3 tam zrazu boli Banskobystričania, ale teraz chýbajú vzadu. A hráči v červenom sú v akcii a prečíslení, ale Rám s jednoduchým zákrokom takéto niečo púšťať nemôže. To nie, ale teraz by som pochválil aj Ondra Bíreša, ktorý dobre prečítal to, že Bystričania sú v prečíslení. Dá to vlastne na to štvrtého hráča pri zakončení a následne dobre prečítal to, že je ten posledný, ktorý sa musí vrátiť a dokázal do situácie, ktorá bola, dá sa povedať, už 2-1 pre Zvolenčanov dokorčulovať a bola to len strela od modrej čiary. Toto bolo ešte jeden
krásny súboj medzi Mudrákom a Endekom, takže na takej klasickej hity je to 1-1 zatiaľ v tomto zápase. Hráško po sladokovej prihrávke a Stupka mohol pečovať. Útoku hra Šiška so Stupkom a Gropom. Ale zatiaľ iba Grop dokázal v tejto sezóne skórovať. Ani Stupka, ani Šiška goly nedali, ale zvolím to nemusí vadiť, pretože sú produktívni prakticky všetci. Aspoň zatiaľ v tomto zápase nie. Do konca prvej tretiny ešte niečo viac ako 2 minúty. Gábor sklepol. A Mašič bude striedať. Si obhodil Holendu, ale je tam aj Lúža, ale Barci dobre dohral súboj pri Mantinelli. Sukel má rýchlosť. Nevystrelil cez Martineka, ešte Gašpar. Holenda a Petrik veľa nevidel, pretože Gábor stal pred brankou spolu s Barcikom. Martinek ide dopredu, zatiaľ nemal gólovú šancu, ale teraz sa predral cez dvoch hráčov a dobré zakončenie z backhandu z ťažkej pozície. A Martinek, ktorý ukázal veľmi svieže nohy a rýchle, ktorý zostaja, dokázal prekorčovať bystrickú obranu. Posledná minúta prvej tretiny. Gašpar, Gans. Výraz Volenčania tam stáli. Gans sa napokon rozhodol jednoducho poslať tu pred vlastnej tretiny. Výhonského strela, nebezpečná. Vojka. Rozhodol veľmi zle. Ešte zvolen na šancu. Zuzin šikovne prenechal Kašlíkovi, ale toho zblokoval v poslednej chvíli Gans. Ešte zvolenčania, veľmi dobrá kombinácia, šanca, Rám zasahuje, ešte doražka Kašlíka. Predtým sa nepresadil Hunter Brinker. Zaujímavý záver z prvej tretiny, ale zvolenú sa vyrovnať nepodarilo. A Mudrák už nestihol vystreliť tento pokus, bol zrejme niekoľko desatín po záverečnom klaxone, ktorý označil koniec prvej tretiny. Ešte raz sa rýchlo pozrime na to, čo sa stalo. Zrejme Hunter Brinker netrafil bránku, ale Kašlík ešte mohol doraziť puk do Banskobystrickej bránky. Nevyrovnal, nedal svoj piaty gol v tejto sezóne. A tak po prvej tretine hra Banská Bystrica so dozvolenom 1-0. Jediný gol stredil v tretej minúte Výhonský. Robinovi Ramovi zatiaľ tento zápas môže chutiť, pretože v prvej tretine neinkasoval žiadny gól od svojho bývalého zamestnávateľa, od týmu pod vedením trénera Petra Oremusa. Evidujeme mu 12 úspešných zákrokov. Švédsky brankár teda zatiaľ prečil Petríka, ktorý bol v úvode aj trochu neistý. Ten si pripísal doposiaľ 9 úspešných zákrokov. Antti Karhula môže byť spokojný s tým, že
jeho najproduktívnejší hráč hrá v tretej formácii a druhý a tretí najproduktívnejší hráči do terajšom priebehu sezóny sú zo štvrtého útoku. Jendek prihrával Vihonskému a ten otvoril skóre v tretej minúte, skóroval v druhom zápase za sebou a Jendek si pripísal už štvrtú asistenciu v tejto sezóne. K tomu má jeden gól. Začala sa druhá tretina zápasu medzi Banskou Bystricou a Zvolenom. Prvý zvolenský útok sa dostal rýchlo do superovho pásma, takže nie je to rovnaké ako v úvodnej tretine, keď sa Zvolen vôbec nepozrel za úvodné dve minútky za vlastnú polovicu. Kašlík. Zuzin má veľa priestoru. Pekná výmena, ale Messner nedostal prihrávku od Kašlíka. A veľmi rýchlo sú štyria Banskobystričania vpredu. Trúk už dal tri góly v predošlých piatich zápasoch. Brandon Trúk. Bjorkung. Trúk. Pekná ulička. Holenda. A bude sa vylučovať prvýkrát v zápase. Ešte Sukel môže pokračovať, ale zabudol puk za sebou. A po 65 sekundách druhej tretiny sa už teraz naozaj zrejme dočkáme prvého dvojminútového trestu. Pomenal si, ako Tamáš je najproduktívnejší hráč, druhý, tretí sú hráči zo štvrtej formácie v prípade Banskej Bystrice. Tým mi tak vychádza, že asi to nie je dobre v tej prvej formácii Banskej Bystrice. Najmä Kontos ešte nebodoval. To sa od centra prvej formácie určite očakáva. Ale teraz ukázali, že už toto striedanie minimálne, najmä od Brendana Trúka, bolo veľmi dobre. Dokázal udržať puk v pásme a možno časom sa aj títo zahraniční hráči chytia. V predošlých 5 kolách využila Banská Bystrica 4 presilovky, ale dvakrát v početnej výhode inkasovala, takže to je určite dvihnutý varovný prst a teraz pri vylúčení Kašlíka za hákovanie má domáci tým prvú príležitosť skórovať pri hre 5 proti 4 v tomto zápase. Gašpar. Pokus vychytil Petrík. Jediným obrancom na strane Banskej Bystrice je Holenda. Urbanek s Gašparom, Sukelom a takisto Tamášim. A Holenda si vytiahol puk do zadného vrecka. Ako mu zapadol za nohavice. Banskobystrickí obrancovia majú zatiaľ iba 3 asistencie na konte. Za úvodných 5 kôl žiadny gól. Čo je v porovnaní so Zvolenom obrovský rozdiel. Aj to býva často určujúce pri presilokách najmä, kde obrancové asistencie zbierajú pravidelne a v minulosti Banskobystričania mali veľmi dobrých bekov. Práve v početných výhodách. Urbanek, Holenda. Veľmi ťažká aj riskantná prihrávka na Tamáša. Obrovská šanca pre Zvolen. Šiška môže dať prvý gol v sezóne. A ho dáva. Nádherný blafák. A zakončenie pod hornú žrtku. Zvolen vyrovnal v oslabení. Na 1-1 v závere 22. minúty. A Banská Bystrica už tretíkrát tejto sezóne inkasuje gol vo vlastnej presilovke. Ako by si to privolal, ale treba pochváliť akciu Zvolena. Každý jeden hráč, čo bol na lade, sa nesplašil. Nechcel vyhodiť len puk bez hlavo. A keď zacítili príležitosť, teraz to môžeme vidieť. Prvá prihrávka, druhá, tretia. Krásna akcia. A to zakončenie o Čišku bolo exkluzívne. Spomínal som, že sa zatiaľ možno gólovo trochu hľadá v novom týme. V minulej sezóne vieme, ako dobre ju odštartoval. Že sa dostal na 20-ku v počte gólov, čo naše ligy nie je maličkosť. A teraz si najlepším možným spôsobom spravil chuť. Zdá sa, že sa našiel toto, ako naznačil. A ešte urobil ten polkrok, ten veľmi dôležitý, kedy sa mu to viac otvorilo a dokázal to trafiť do horného sita. Ale ako hovorím, každý jeden hráč z tej oslabovkovej formácii Zvolena si urobil perfektne robotu vzadu, ale aj sa snažil hrať hokej a využili zaváhanie Banskej Bystrice pre celové hre. Na miesto zvýšenia, náskoku, vyrovnanie z volenského týmu.
Samiše Trúk prenikal do pásma príliš dlho, ale jeho spoluhráči boli príliš nedočkaví. 58 sekúnd do konca Kaštekovho trestu. Messner. Členovia 4. z volonského útoku zasa v inej úlohe. Čány s viedenským bránia. Trúk. Bjorkung. Nastrelenie, ktoré mohol doraziť Kabáč. A Petrík ostal na chvíľku na zemi. Santos, Bjorkung. Dva hráči na peč, Bíreš. Ale mimo. Trúk. Nechal si puk na svojej hokejke. Bjorkung. Trúk, Kontos. Nevie sa chytiť. Mali sa končí. Banskobystrická presilovka. A Barani sú vo vlastnej tretine. Až teraz Bjorkung vyráže dopredu. Ale je proti trom. Urobil to ešte šikovne Trúk. Ale už je Kašlík na lede. Zvolenčania kompletný. Kašlík sa zapája do hry. Zabudol puk na chvíľku za sebou. Ale vysunul dopredu svojho spoluhráča Sidorova. Sidorov do druhej vlny, rýchla výmena puku s Kašlíkom. Bíreš, Trúk. Ide proti Mudrákovi, ale skončil v rohu koziska. Hecel. Sidorov sa chýta za hlavu, píska sa offside. Sa mi zdalo, že ten puk bol tečovaný už na polovici Banskej Bystrice. Pozrieme sa ešte raz na príležitosť Banskobystričanov. A Kabáč sa snažil dostať k dorážke. Ale dobre zapracovala obrana zvolená. Načík do stredného pásma, puk skončil na zvolenskej hráčskej lavici. Treba povedať, že presilová hra Banskej Bystrice bola hraná veľmi jednoducho. Tam najmä Bjorkung sa snažil len strieľať takmer z každej pozície na bránu. Prichádzalo tam pár odrazených pukom, ale nezdalo sa mi, že by hrali presilovú hru, ako keď by hral zvolen, ktorý sa mi zdá, keď je minulých zápasov samozrejme na presilovej hre, tak vedia viac, kde sa majú pohybovať, ktorý priestorok a práve tam idú prihrávky a najmä ten najvýhodnejší hráč sa strieľa v presilovej hre. Nihomský. Jendekov pokus. Luža, Nihomský, predlžil. Sládok. Áno, obsadeného spoluhráča, Luža to môže využiť. Petrik to zvládol ešte po volenom území. Sojka hľadal backendom Ďatelinku a Jendek strieľa. Zrazená strela. Opäť Jendek. Neváha, okamžite posiela puk pred zvolenskú bránu. No a príliš veľa hráčov na ľade. A príliš veľa hráčov Banskej Bystrice. Rýchlo som sa snažil spočítať a naozaj ich bolo 6 na ľadovej ploche. Museli byť 6 trošku dlhšie. Som prekvapený, že si to nikto nevšimol, ale všimol si to ten najpovolenejší čiarový rozhodca pri striedačke v Banskej Bystrice. No a uvidíme, či dojde k mojim slovám, že Zvolen bude hrať tú presilovú hru lepšie, ako hrala Banská Bystrica. Najmä teda Banská Bystrica inkasovala v presilovej hre. Uvidíme, či Zvolen dokáže ešte aj premeniť tú svoju presilovú hru. Alebo naopak to oslabenie Banskej Bystrice, ktoré je veľmi dobré túto sezónu, dokáže urobiť nejakú šarapatu aj v útoku.
Jediný obranca Messner, na modrej Zuzin, na krídle Šiška, na vúli Lankov a takisto Hunter Brinker. Tamáši prehral vúli proti Lankovovi, ale Lankov zahnal Messnera, kanadského obrancu. Hunter Brinker, Messner, Tamáši s Kabáčom v pozícii útočníkov Banskej Bystrice, Páčik, Björkung, dvojica vzadu. Vojnická výmena miest, Messner, Hunter Brinker. Krížna prihrávka, Petrík sa stihol premiestniť, aj pretože nebola to strela z prvej. Peter Zuzin neprosil Banskej Bystrického brankára, Robina Ráma. Hecl. Jendek vyhazuje. Hena. Sidorov. A prihral Viedenskému, okorčiloval Rámovú bránku. Prihráva Gropovi. Sidorov už je na modrej. Viedenský medzi kruhmi Hecl. Hena. Švihom a Bystričania poslali puk do stredného pásma. Gantz medzi tým inkasoval úder do nechráneného miesta, ale pokračuje, musí pokračovať. Ešte 16 sekúnd z volenskej presilovky. Hecel sa musí vrátiť. Siderov. Prihrávka medzi dvoch jeho spoluhráčov. Ďatelinka odpaluje. Jendek nefauloval, hrá sa ďalej. Hena, Mudrak nastočil na hlas, zlomil hokejku. Ďateninka opäť posiela puk až na Gašpara. Teraz traja Vansko-Bystričania proti dvom zvolenčanom. Gašpar, Jendek, Gašpar už bol obsadený. Hecel sa vrátil. Jendek sa obtáča okolo Hajna, poradil si so šťastím. Hajn prihral do rohu. Tam je Hecel, ten už potrebuje takisto striedať. Tak nie, to bol Marcinek. Zárani sa stále držia v útočnom pásme. Gašpar, Výhonský. Nechal puk za sebou, ale dobre sa zorientoval Kontos. Lúža nadviazal na Mudráka. Prvá otočka. Kontos, Gašpar. Kontos, krásna kombinácia. Trúb dáva gól v 28. minúte. Banská Bystrica vedie 2-1, séria niekoľkých excelentných prihrávok a zvolenská obrana už bola akoby zatavená. Banskej Bystrici veľmi dobre vyšlo to, ten záver oslabenia, kedy hneď sa dostali do útoku tým prečíslením a v podstate až do gólu zostali v tlaku a konečne sa presadila prvá formácia Banskej Bystrice, kedy si dokázali takto rozobrať zvolenskú obranu. Zase 27-38, strieľa štvrtý gol v sezóne Brandon Truk. Kanadský útočník Edmontonský rodák, ktorý si zahral aj v AHL za Texas Stars Parmu Dallasu, ktorý ho draftoval pred 10 rokmi. Hunter Brinker po kaštíkovej prihrávke. Samotné zakončenie skorujúceho Truka nebolo také dobré, ale Petrik bol mimo svojej pozície a stačil pokus po ľade. Zuzin.
Gábor Urbánek. Jorkung ešte zastavil puk pred nohou čiarou. Urbánek zamestnal dvoch zvolenčanov a Bačík nie úplne najlepšie hľadal Kabáča. Ďatelinka sklepol v strednom pásme. Tamáši. Strela tesne nad ľadom vedľa Petrikovej bránky. Hein. Krop. Ďatelinka. Páraní sa snažia dostupovať vysoko, ale tento raz sa hosťom podarilo dostať sa z obranej tretiny. Navyše Šiška mohol ohroziť ráma, ešte má druhú šancu, ale cez Tamášiho sa nedokáza lepšie presadiť. Tihonský. Ďatelinka. Naozaj si nekomplikuje život. Jeden proti jednému Tamáši. Neporadil si s Messnerom. Tihonský. A škoda, že zaraz hra prerušila, mala celkom dobrý spád. Áno, myslím, že od úvodu vidíme dobrý hokej. Stále niečo sa na ľade deje. To je pre hokej vždy to najdôležitejšie, že tam sú tie... Není, je ruché miesta. Ešte raz vidíme ten gól od Troka. Celá akcia bola veľmi pohľadná. Každý hráč dostal do pohybu na hrávku. Jendek a jeho bojovnosť v poslednej chvíli bol zastavený. Nevrak odletiel vo vlastnej tretine. Puk. A veľká šanca, ešte možnosť na dorážku Sojkov. Nie až taký dôrazný pokus, ale odrazil sa od Petríka. Jendek teraz vôbec nemal rýchlosť. A offside, ktorý videl Tomáš Gegáň. V 31. minúte hrá Banská Bystrica so zvolenom 2-1. Anti Karhula, tréner Banskej Bystrice, má zmluvu na 2 roky s Bananmi. Uvidíme pri tej fluktuácii trénerov, že ako sa mu podarí. Ja osobne nie som banskobystrickým tímom potiahnuť v tejto sezóne. Ja osobne nie som nejaký veľký zástanca týchto rozhodnutí zmien trénerov. Ako náhle tréner dostane šancu v začiatkom sezóny, tak minimálne do Vianoc. Chcel som povedať do prvej reprezentačnej prestávky, ale do tých Vianoc by mal byť... malo by sa mu veriť. Keď sa raz vybere trenér, tak nie je dobré ho len tak zmeniť. A príkladom nového trenéra strašne veľa vecí sa mení. Samozrejme, obmena kádra a tak ďalej a tak ďalej. Ale je tu tá hrozba baráže a to pre manažerov. Truk. Kontos. Ireš, Bjorkung. Ireš. Messner prišiel rukavicu. Už má späť na ruke. Marcinek vybojoval puk. Aspoň teda poslal ho do stredného pásma. Ruk na Viedenského iba. A to je Kontos, ktorý si pripísal prvý bod v sezóne. V šiestom zápase asistoval pri gole Truka. Jorkung a hľadal Bíreša. Opäť Jorkung.
Kontos. Gábor, Sukel naskočil na ľad. Gábor. Podarí sa Zvolenčanom vybojovať puk. Šikovná práca Trúka, ktorý už dlho na ľade, ale ešte vieša s pukom a robí veľkú chybu. Hunter Brinker vyráža dopredu. Nebol to faul. Gans zasiahol. Sukel. Ale Zuzin sa mu objavil v ceste. Gašparová, šikovná kľúčka. Pekné momenty, ale zároveň aj veľké chyby. Z môjho pohľadu to faul bol na, od Trúka, lebo Hunter Brinkera zastavil, spomalil teda. A Moli sám, takto bol stále v súboji. Hunter Brinker našiel Zuzina a bol tam priestor pri vzdialenejšej žartke. Robin Ram. Začal s jedným inkasovaným gólom. Ale zasa až tak ho Zvolen v tejto tretine nepreveril. Ale vidíme niekoľko tvrdých zákrokov. Sme videli v prvej tretine, v druhej tretine možno tej fyzickej hre je ešte viacej. Vyvrcholením je za tento súboj Gábora za Hunter Brinkerom. Je z toho vzájomné vylúčenie v 33. minúte. Ešte mi nedá sa neopraviť pred tým myšlienku, čo som mal samozrejme k priamému zostupu, nie k baráži. Ale to si myslím, že sa nebude týkať ani jedného z týchto dvoch tímov, čo dneska vidíme v záchranárskej práce. Debata na diaľku. Presnil hlavit medzi Hunter Brinkerom a Gáborom, ale myslím si, že hlavit trošku ochladnú a všetko bude ako predtým. Tuto si myslím, že bol faul. Výborná práca a toto. Toto si myslím, to spomalenie. Pokladám ja osobne za faul. Už hráč, ktorý je absolútne bez puku a nemá nádej získať puk a akýkoľvek dotyk hokejkov. Spomalenie supera, aby som okladal zahakovanie. Rám a Siderov. Zo vzduchu neposlal puk na Ráma. Traje proti trom Tamáši. Žabka, ktorá napokon preskočila ku Kabáčovi, ale iba nakrátko. Tamáši. Piatok proti Prešovu nebodoval. Alex Tamáši ale mal niekoľko šancí. Nezveladil svoje 7-bodové konto. Vďaka ktorému je najproduktívnejším Banskobystričanom v tejto sezóne Grob. Heco. Ostal nepovšimnutý. Heco má rýchlosť. Proti sebe Bjorkunga. Rozmyslel si únik. Hain. Obránkou ostal na chvíľku Lenkov. Rýchlo k nemu pristúpili Banskobystričania. A šanca pre Messnera. V 34. minúte Robin Ram prerušuje hru. Banská Bystrica stále vyhráva nad Zvolenom 2-1. Joel Messner mohol pred chvíľkou vyrovnať na 2-2 kanadský obránca, ktorý v minulej sezóne hrával aj z Hockey League nadnárodnú súťaž za Innsbruck. Neprekonal Robina Ráma.
Ešte predtým pôsobil aj v Providence Bruins v známom týme VHL, v ktorom boli aj viacerí Slováci. Na to boku niektorých si aj zahral. A dobrá práca od Mareka Hezla v danej príležitosti. Zuzín. Do strelenie prešla Kontos. Ruk. Petrik Istiel k vyššiu žrtku. Trošku neskôr zaznel ten hvist, ako by som čakal. Ale vyzeralo to na offside. Dobre oko Šimona Sineka, čiaravého rozhodcu. Ešte by som sa vrátil tej hre 4 na 4. A tie príležitosti, ktorú vypracoval Marek Hesl, tam je veľmi dôležité, že hráč ako náhle cíti dvoch hráčov na sebe pri hre 4 na 4 automaticky. Je niekde voľno a ten puk stačí len odovzdať niekde náslepo do priestoru a väčšinou si nájde správnu adresáta. Sladok, teč Gropa. Tam dostal gol iba od Šišku a za ten reálne naozaj nemohol. Šiška trafil vynikajúco pri samostatnom úniku, pri ktorom mal more času. Nemal úplne ideálny rozbeh sezóny, pretože prví zápas bol divoký. Banskobystričania hrali 6-5 so Spišskou a i napriek tomu má Rám veľmi dobre čísla momentálne. Práve tie úvodné kola prinášajú veľa gólov. Medzi tým už naskočili hráči z trestnej lavice. Hunter Brinker sa okamžite mohol zapísať do streleckej listiny. Zaujímavý moment, ako Holenda sa snažil vyhodiť puk a trafil bystrického ležiaceho hráča pred ním. Teraz bol to Kabač a ten puk zostal v brankovisku. Našťastie pre nich, pre Bystričanov, Rám ten puk videl. Možno až ako jediný z tejto mely. Marcinek. On bol vysoko, už sa vrátil na svoj post. Kabáč. Urbánek, Tamáši. Kabáč. Mačík môže vystreliť, ale nedostal to úplne na volej z prvej. Petrik má problémy. Petránku sa vyrútil Kabáč. Na opačnej strane traja z Volenčania. Marcinek viedenský prenecháva na druhú stranu. Dokončoval Čány. A opäť sa hra prelieva na druhú stranu. Bjorkung, ale Viedenského okamžitý návrat. Jendek. Friedel. Hunter Brinker. Bude sa vylúčovať. Zvolenci zahra presilovú hru. Hena. Výhonský sa dotkol puku. 3 minúty a 24 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Avizovaný trest. No a Daniel Konc posiela na trestnú lavicu útočníka Sojku.
Zvolen si zahrá ďalšiu presilovú hru. Pozrieme sa ešte raz na inkriminovaný moment. A súboj Sojku pri Mantinelli. Zvolenčania dnes skórovali iba v oslabení. Lebo hrá tých už viac ako 36 minút. Metzl. Viedenský. Hena. Sidorov. Strela, dorážka od Hetzla, ktorá nebola trafená dobre. Hena. Drop. Viedenský. Drop. Dobrý pokus, ale Rám dokázal pod hornou žrtkou mať svoje telo. Hena. Drop. Hena. A dáva gól. 38. minúta. Zvolen vyrovnal. Využitá presilová hra. 53 sekúnd pred koncom trestu Sojku. Bolo cítiť únavu na Bystričanov. Michal Kabač, mu sa ten beke nepodaril vyhodiť puk a Zvolenčania to zahrali dobre. Tá výmena puku medzi Hanom a Gropom bola veľmi rýchla a tá strela od obrancu Zvolena bola krásna. Lepšie to asi ja za nemohol trafiť. Shane Hanna je 28-ročný kanadský obranca. V minulé sezóne pôsobil v Pustertali aj z Hockey League a predtým 2 roky hrával v Dánsku a vo všetkých troch sezónach zaznamenal dvojciferný počet gólov. Samozrejme, bola to Dánska liga, ale aj z Hockey League určite má svoju kvalitu. A ukazuje sa, že je to dobrý strelec. A práve toto je cesta, ako najčastejšie obrancovia dávajú góly v presilovej hre, strelba z prvej, to je niečo, čo obrancovia trénujú. Aj tí, ktorí nehrávajú presilovky a možno dúfajú, že sa na ne dostanú, aby boli pripravení a Hena, to ešte raz poviem, zakončil veľmi pekne. Prepísal si druhý gól v sezóne, 6. z Volenska. Využitá presilovka v 6. kole a 6. rôzny strelec pre Zvolen. A ďalšia príležitosť, Hunter Brinker. Rám bol v protipohybe, respektíve pokus išiel do protipohybu. Víreš. Stihol sa zorientovať, aj vystreliť, ale mimo Petrikovej brány. Čo je si uhol, ale chýbal mu tam ešte niekto na clonenie. Lončenia striedajú. Mestská Bystrica tam necháva Sukelevú formáciu. Jakub Sukel teda využívaný na pozícii centra. S Gáborom a Gašparom vo formácii. Messner. Čani. Messner. Martinek bol chvíľu voľný na opačnom kruhu, ale asi ťažko by tá prihrávka prechádzala. Musela by byť veľmi presná.
Holenda. Nebol tam opäť nikto. Veľmi riskantná strela. Alebo nastrelenie od Holendu. Šiška okamžite napáda Banskobystrického obrancu. Marcinek mu vypomáha, ale takisto tam prišiel aj Sukel. Šiška stúpka, korčule pred bránku a Šiška ho našiel. Mena. Mudrák. A rám napúk videl, lenže ho dostali iba pred seba a traja v červenom boli pripravení dorážať. 15 sekúnd do konca prostrednej tretiny. Teraz Volenčania v pásme mali dobrú pozíciu, vytvoriť si veľkú šancu. Tá bystrická obrana sa mi zdala, že nevie, koho má brániť. To preberanie hráčov tam bolo dosť zlé. Ako by potom návrate z útočného pásma, potom v Holendovom nastrelení puku, nevedeli, do koho má brať. Teda prezvolen, že sa to nevytvorila väčšia šanca, lebo to vyzeralo, že z toho môže niečo byť. Lúža má puk a na jeho hokejke aj skončí. Skončila sa druhá tretina, ktorá bola gólovo úrodnejšia ako prvá v 22. minúte. V oslabení dostal prihrávku od Marcineka Šiška a krásne prekonal Robina Ráma. Potom Brandon Truk upravil na 2-1 pre Banskú Bystricu, ale posledné slovo v druhej tretine mal v čase 37-42 vo zvolenskej presilovke obranca Hana. Banská Bystrica hra so Zvolenom zatiaľ 2-2. A 2 po 40 minútach v súboji 6. kola typov z extraligy. Banská Bystrica hrá so Zvolenom o to, aby po dlhom čase vyhrala v riadnom hracom čase, teda za 3 body nad svojím veľkým protivníkom. Na tomto štadióne sa je to podarilo naposledy v januári 2020. Jorkung na výlete. Víreš. Trafil zrejme do masky brankára Petríka. Alebo iba ukazoval Petrík rozhodcovi, že je to OK, že môžeme pokračovať. Druk. Víreš. Siderofov backhand. Holenda zapracoval pred brankárom Rámom. Ošpar. Minulá sezóna vo Zvolene nebola ideálna pre Gašpara, ktorý sa po chorobe len ťažko dostával do dobrého tempa a aj do kádra majstrovského Slovana. Mankovo pokus, ešte Hena. A Zvolenčania opäť v pozícii, z ktorej mohli ohroziť Banskobystrického brankára ten v prvých dvoch tretinách
Má na konte 22 zákrokov. Urbánek. A Petri kryje. To pokus z veľkého uhla. To sú ešte obrázky z prostrednej tretiny. Najskôr Múdrak. Pri golfáku zlomil hokejku a to isté sa stalo o pár sekúnd neskôr Lužovi. A tomu sa teší asi najviac výrobcovia tých hokejok. Dobre vieme, koľko stojí hokejka. Alebo kto nevie, tak je to okolo 250 eur. Urbánek našiel Kaváča. Sládok. Niekedy mal minulú sezónu ovplyvnenú vážnym zranením. Premiérovo sa dostal do zostavy z volonského tímu. Grob. Nedokázal prestreliť braniaceho hráča. Zakončoval Ryan Grob, ďalší zo zámorských hráčov, ktorí prišli do zvolená. Posledné dve sezóny pôsobil v druhej švédskej lige. Minulosti vyhral Western Hockey League. Zase je to Thunderbirds, ktorý vyhrával v týme s Matthewom Barzalom. Máme striedanie štvrtých formáty, ktoré dneska trošku pozornejším okom sledujeme. Prezentovali sa nám aj v oslabeniach výrazným spôsobom. Teraz traja proti dvom Sojka. Vrazená prihrávka, Vihonský ešte pozbieral puk. Holenda má rýchlosť, backendom nastreluje a Petrík má s niektorými podobnými pukmi starosti. Vihonský ešte zachytil. Sojka ostal na ľade. A teraz je, možno urobil chybu, že nenašiel, alebo nevidel za sebou spoluhráča. Obrovská šanca pre Sojku po nepochopiteľnom zaváhaní. Hajna Kašlík sa teraz pozerali úplne iným smerom. Sám som zvedavý, ak sa dostaneme k spomalenému záberu, čo sa vlastne stalo pri tejto miskomunikácii. Kašlík teraz bol dohratý ďatelinkom, ktorý mal 19 rokov viac. Vireš, traja proti trom. Ruk, nedostal presnú prielok od Bíreša. Múdrak posiela dopredu Hunterbrinkera. Tu je Zuzin. Kašlík nedostal prihrávku. Ram. Kašlík má rýchlosť a napokon aj puk. Hunterbrinker už nie. Ale napokon ho získal dobrou prácou. V úprovom pásme. Bíreša už obzeral, komu prihrá, lenže nevšimal si to, že tam bol protihráč. Dobre postavený kanadský obranca Hena. Posledný strelec v dnešnom stretnutí. Gábor. Mal puk príliš pred sebou. A jeho strela bola zrazená Mudrákom. Som zvedavý na ten moment, kedy Sojka mal 100% príležitosť, ku ktorej sa dostal ako slepé kúra k zrnu. A myslím, že trafil svojho spoluhráča. Nič, to bol Kašlík, to prihrával od mantinelu, alebo to bol odrazený puk. Áno, a vlastne, áno, Kašlík nabil bolo Sojkovi. No, škoda pre Banskú Bystricu, že Dominik Sojka už bol na tom ľade vyše minútu. A mal to plné trúbky a že sa neodvážil niečo vymyslieť pred Petríkom. Ale opäť raz Sojka, alebo Vihonský. Dominik Sojka dal v tejto sezóne už 3 góly. Keď sa pozrieme na jeho čísla z predošlej sezóny, 23 zápasoch skoroval dvakrát za Banskú Bystricu. A teraz stihol už 3 za úvodných 5 kôl. Gábor, so šťastím sa puk dostal na Sukela, ktorý mohol mať prvý bod v sezóne. Takže teraz chýba Holendu. Grob však nevystrelil.
Zasiahnutý Holenda. Dostal úder, možno hokejkou, možno pukom. No. To už nebola strela, to už bola ja si myslím, že nejaká to tak nešikovnosť. Bola, ale tak to bolo posudzované, akože to bol následek tej strely. Dobre vieme, že sa tie pravidlá zmenili. Že už vysoká hokejka po strele nie je faulom, aj keď zasiahne hráča do tváre. Je to tak. V tomto prípade tá hokejka smerovala opačne. To znamená, že už to bol akýsi následok tej strely, alebo že nejaká snaha bol trošku, udržať ako rovnováhu. Keby, áno, udržoval rovnováhu, lebo bol atakovaný. Ja si dovolím povedať, že to bolo dobré rozhodnutie rozhodcu. Lončania tak môžu pokračovať v útočnej aktivite. Šiška. Sládok. A Sládok prestrelil všetko, čo mu stálo v ceste. A muž, ktorý hrá prvý zápas v tejto sezóne a už viackrát sa dostal k takémuto pokusu od modele, keď nastreľoval, tento raz dokázal prekonať Robina Ráma a zvolen prvýkrát v zápase vyhráva. Takže by derby rozhodol sviatočný strelec. Tak to je naozaj prekvapujúce meno. A už 12. zvolenský strelec v tejto sezóne, typo z extraligy. Ale tá strela, ako sa hovorí, mala oči. Ona sa uhýbala všetkým hráčom. A najmä sa uhla Robinovi Rámovi. Aj tela, aj pohľadu. A skončila za jeho chrbtom. Niekedy v hokeji stačí strašne málo. Jeden puk, ktorý možno ani Sládok nevedel, kam presne mierí. Stačilo to dať len smer brána a puk si našiel tú cestu do nej. Sládok už zopár gólov dal v našej najvyššej súťaži, ale ako si povedal, nie je to akurát strelec, ktorý by sme mali na prvých 20 miestach strelcov, ktorý by sme typovali v tomto zápase. To určite aj medzi obrancami si myslím, že viacej strelcov než je on. On je skôr známy svojím tvrdou hrou. Má na to všetky predpoklady. Hena. Neporadil si Bačík. Výhonský. Šikovne to myslel, bol faulovaný. Bolo to technické riešenie gólovej príležitosti. Ale Petrik mal pripravený betón na ľade. Banská Bystrica si zahra presilovku. Záver 47. minúty. Korčuluje na trestnú lavicu Viedenský. Áno, Marek Viedenský už zaťahoval za ručnú brzdu. Aj preto zakončenie Výhonského nemalo takú patričnú kvalitu. Ale tá štvrtá formácia, stále to o tom hovoríme, Banský Bystrici si dokáže vypracovať šance, predtým Sojka, teraz zase Výhonský, stále sú určite viacej v útoku ako vo vlastnom pásme. A navyše svoje produktívny. Isto vyhraté boli Bjorkung. Kruk. Kontos, ale dostal kuk na korčule. Navyše sa odrazil až do stredného pásma. Nebola to dobrá Kruková prihrávka. Soka vedome nechýba Krukovi určite. Kontos. Bjorkung. Kruk. Peťka už hrala na striedanie. A ešte pokračuje. Prejme posledný pokus. Mudrák neodpálil puk. Vybojovalo Kontos.
Ešte Mudrák dokázal ukočírovať smer letu. Druh ostáva na ďalej hre. Nemal kedy vystriedať Sukel. Ťažký súboj s Mudrákom a Trúk ešte zachytil. Aj Björkung zostal. Ale na lade už Gašpar, Tamáši. A takisto Sukel. Trúková strela. Sukel nedorazil, pretože Petrík zachytil. Je vidieť, že tá presúva v Banskej Bystrice ešte bude potrebovať niekoľko tréningov na to určených, aby sa zlepšila. Prídu mi tie prihrávky strašne pomalé, väčšinou hráči sú cez ruku otočení na branu. Tým pádom majú aj braniaci hráči veľa času sa dostať dobrých pozícií medzi pukom a bránu, takže dokážu tie strely zblokovať. Zatiaľ však iba málo veľkých momentov pre Banskú Bystricu v tejto početnej výhode. Asi iba jedna strela, ktorá stáva za niečo. Keď som spomínal pred zápasom, že Banská Bystrica zatiaľ čaká na nejakého obrancu, ktorý by bodovo potiahol, tak zvolenú sa prebudil Sládok. Najmä mi chýba nejaký líder predstavovej hry. Trošku sa to snaží dobrať Trúk na seba, ale nemyslím si, že on je ten typologický hráč, taký ten playmaker. Gašpar takmer urobil chybu. Následkom čoho každý hráč potom chce niečo vymysleť a stávajú sa z toho chyby. Manévre Gašpara Sukel, ale Gašpar už strieda, Výhonský na ľade. Petri kontroluje situáciu. Nein. Hunter Brinker. Zuzin. Preletel cez bránkový skoráma. Vojka Výhonský. Prvýkrát v zápase, teda už je to niekoľko minút, musí Banská Bystrica doháňať Vanko. A nemá to jednoduché. Necelých 10 minút, dokonca tretej tretiny zakázané uvoľnenie. Teraz sa presunie pred Robina Ráma. Už nevidíme toľko prelívania z jednej strany na stranu, ako tomu bolo najmä v druhej tretine. Najmä Zvolen snaží už byť dôsledný v bránení, preústrieľa to stredné pásmo. Na to tú šancu Výhonského, pri ktorom bol faulovaný. Nejaké prečíslenie už sme nevideli zo strany Bystrice. A každou minútou to budú mať asi ťažšie a ťažšie. Hovoríme najmä o Rámovi, ale treba dodať, že aj Petrík sa napokon chytil a už je s úspešnosťou zákrokov nad 90%. Áno, Roman Petrík potreboval si ten puk trochu očúchať. V začiatku bol neistý, vyrazené puky, dostal gól hneď, ale myslím si, že v posledných 20 minút zápase predvidol niekoľko veľmi dobrých zákrokov a drží Volen. Lenko dostal prihrávku od Siderofa. Hetzel. Hein. Traja hráči vbehli do línie tejto strely. Hraje v červenom, okrem tých banskobystrických. Dobrá strela z
medzikružia od Hecla. 8 minút a 45 sekúnd do konca tretej tretiny. No a čakáme, že či sa po návrate zo zahraničia Marek Hecl dokáže bodovo aj gólovo prezentovať tak, ako dve sezóny dozadu to bolo v drese Trenčína. V prípade Mareka Hecla jeho výhoda je, že on aj keď hrá zle, tak aspoň korčuluje. Je to jeden z najlepších korčulárov v našej líge. Takisto v osobných súbojoch sa dokáže o seba postarať tam. Tu je niekoľko z nich. V sezóne 2019-2020, ak sa ešte vrátim k Heclovi, tak bol dokonca najproduktívnejším trenčianským útočníkom. 46 bodov si pripísal v 51 zápasoch. A treba povedať, že to sú hráči, ktorí Trenčinu chýbajú. V takýchto chvíľach, v ktorých sa práve Dukla Trenčín nachádza na spodku tabulky, tam každý gól veľmi dôležitý, ale pome späť zápasu, ktorý je na Bystrickom štadióne. Zakázané uvoľnenie. Napokon Banskobystrický zimák zaplnený možno z 90-95%, môžeme to povedať v tejto chvíli pri pohľade na tribúny. Naozaj iba zo pár desiatok miest je voľných, možno aj menej. Björkung, pekná kľúčka Björkunga, trafil bočnú sieť, ešte Tamáši zo strehu uhla, ale bol ubránený. Grob v defenzíve s dobrou prácou. A navyše teraz vyráža dopredu. Grob rám zasiahol ramenom. Teraz Björkung, výborná práca, takto si asi aj Andy Karhula predstavuje ofenzívneho obrancu, že dokáže oklamať toho hráča, ktorý ide proti nemu. Už len to zakončenie tesne lízlo ľavú žrť Petrikovej brány. Minulý sezón nemal 6 gólov a 13 asistencií. Už ktorý prišiel druhej švédskej ligy. A treba povedať, že pozícia ofenzívneho obrancu dobrého, ktorý robí body a dokáže si zastať aj miesto vzadu, je v hokeji jedna z najcennejších hráčov, ako aj náš napríklad Simon Nemec, Rubomír Vyšelský, možno Andrej Sekera, keď bol mladší, sú obrovsky cenení hokejisti v dnešnom modernom hokeji. Sa tretej tretiny, no ešte aby sme uvidli na správnu mieru podľa oficiálnych údajov ten gól na konte stupku, takže zrejme tam prišlo k jednému teču. To znamená, že Václav Stupka sa počítal prvého gólu v sezóne a pre Sládoka by to bola údzovka, hlená asistencia. To
Kabáč, ešte počkáme na túto šancu. Krúč sa snažil backhandom hľadať opäť Kabáča. Ďatelinka. Kabáč pred brankou. Petrík má puk vo svojej moci. Zase 45-52 sa Zvolen dostal do vedenia 3-2. Pozrieme si ešte raz strelu od Sládoka. A možno tam prišlo k nejakému jemnému teču. Ťažko povedať, či hokejkou, alebo možno aj telom. Časťou výstroja. Čo je podstatné, Zvolen vyhráva. Tamaši sa snažil okamžite z buly strieľať. Tamaši nemá toľko priestoru ako napríklad v predošlom kole v piatok na Prešovskom zimnom štadióne, kde mal niekoľko gólových šancí. Je pozornejšie strážený. Lenkov. Treba povedať, že Antti Karhula pomenil zo zostavu. Predtým sme videli Pontosom a Trokom na miesto Biriša Jakuba Orbánka, teraz je tam Rastio Gašpar, takže určite prišlo k menám v zostave na posledné 5-6 minút. Holenda podporil útok, Gašpar so zblokovanou strelou, Marcinek. Gašpar sa s ním vrátil, ale Marcinek drží puk vo svojej moci a Gašpar ho už potom nestrážil dostatočne dobre a vznikla z toho príhrávka na Vejdenského. Teraz štvrtý zvolenský útok a šanca pre Čányho. Backhand po krátkom blafáku končí vedľa rámovej bránky. To už by bol gól, ktorý by výrazne priblížil Zvolen k zisku plného zápisu. A toto vyhovuje Zvolenu. Hra vlastne Banskej Bystrice. Aj ešte možno mohol vyčkať so strelou. S úspešným zákrokom. V prvých 5 kolách Zvolen bodoval. Vyzerá to tak, že aj 6. kolo prinesie bodovú žatvu. Tu ešte raz Čányho zakončenie, ktoré nebolo presné. Drop. Messner, okamžite strieľal, príliš dlho sa nehralo. A to formácia. Číslo 4 Banskej Bystrice ostala v zložení Jendek, Vihonský a Sojka. Zaduje teraz Gans spoločne s Ďatelinkom, Sojka, Vihonský. Sojka mal veľkú šancu na začiatku 3. tretiny. Za nerozhodného skore 2-2 Jendek.
Ešte udržal, nastreluje nebezpečne. Mal dobrú rýchlosť, aj strela. Bola solidná. Zastavil toto zvolenské nastrelenie Mudrák. Hena. Tabač, Tamášia, Bíreš, aktuálna trojica. Banskobystrický útočníkov Bjorkum, Davačík sú vzadu. Už iba 3 minúty a pár sekúnd má Banská Bystrica. Bjorkum, nikdajší najlepší strelec dánskej ligy pomedzi obrancov. Tamášiho, Krela. Domáci už viac riskujú. Nebude tu zakázané uvoľnenie. A Zuzin sa zmocnil púku. Zuzin! Ešte prihrávka, ktorá prešla až pred bránkovi skoro by na ráma. Na opačnej strane Bíreš. Strela, ktorá by mala iba malé šance na úspech. Navyše bola zblokovaná Sládokom. Lúža, Holenda. Ten má lepšiu pozíciu. Púk neprešiel na Petríka. Lankov. A opäť Lenko, má tam Sidorova. Rám. Po strele Krisa Lenkova. Prerušuje hru 121 sekúnd. Pred koncom tretej tretiny. Ešte jedna reklamná prestávka. Banskej Bystrici v tejto sezóne vyhrali už Michalovce, vyhral tu bratislavský Slovan a vyhrať môže aj Zvolen, pretože v 46. minúte po stupkovej strele, do ktorej sa vkladal stupka, ostal nám prekonaný a to je zatiaľ posledný rozdielový gól v tomto zápase. Zvolen vedie v Banskej Bystrici 3-2. Navyše hrá sa aktuálne pred rámom. Najmä nevidíme v posledných momentoch alebo minútach žiadne šance zo strany Banskej Bystrice. Skôr naopak, tie si vypracovajú hráči červených dresov zo Zvolena a mohli už minimálne dvakrát rozhodnúť tento zápas. Alebo vysokou pravdepodobnosťou rozhodnúť. Mačík, Bjorkum. Mačík. Volenčania sú v trojici, v súperovom pásme, hoci bez puku, tak napádajú rozohrávku Banskej Bystrice. A zatiaľ úspešne, Barani sa len ťažko dostávajú do schodnejších pozícií na priechod cez vlastnú tretinu. Bíreš. Rám ešte ostáva v bráne. Druk. Až teraz korčuluje Robin Rám na hráčskú lavicu. A naskakuje Jendek ako šiesty hráč do hry. Hetzel vyhodil pokce všetky čiary. Možno sa až príliš uponáhľal. Myslím, že to takto niekto určite, lebo Bystričania potrebovali to pásmo. A hlavne po vhadzovaní, keď neprichádza. Time majú tu asi preto, že Zvolenčania sú unavení, ale tá unavená formácia šiestich hráčov Bystrice mohla vystriedať a teraz čerstvý Bystričania na unavených Zvolenčanov 72 sekúnd do konca tretej tretiny. Tamáši proti Lenkovovi, je tam aj Sukel, Urbánek, Vihonský, Gašpar a jediný obranca Holenda. Šestica Banskobystričanov, Robin Rám na striedačke.
Banská Bystrica prehráva rozdielom gólu Holenda po vyhratom Tamáš Šimbuli. Gašpar nastreluje a Vihonský tečoval. Holend sa oslobodzuje, puk je v strednom pásme a Marcinek. Toto kurčuloval, Holenda mal k nemu bližšie. Gašpar, Urbánek. Tamáši, posledných 53 sekúnd. Holenda, Tamáši. Sukel nefauloval, ale píska sa. Zrejme offside. Zaulovala sa teda podľa rozhodcov. V tomto pohľade to je ťažko vidieť. A zvanie v strednom pásme. 40 sekúnd do konca tretej tretiny. Ťažká prihrávka, ale prešla Kontos a Banská Bystrica ešte má šancu. Bjorku nastreluje, sú tam traja hráči, veľká šanca pre Píreša, fantastický Petrík dvakrát proti Pírešovi a predsa to je gól a dáva ho Kontos, ktorého som už chcel dnes kritizovať, že nie je príliš platný pre Banskú Bystricu, ale v poslednej možnej chvíli, niekoľko sekúnd pred koncom tretej tretiny, vyrovnal na 3-3. A aj tou radosťou ukázal, ako by tu, ako sa hovorí v Amerike, tú opicu zahodil spoza chrbta. Že sa mu nedarilo, ale v najdôležitejšom momente pre Bystricu dokázal práve on skorovať. Už predtým to myslím mohol Bíreš, áno, Bíreš mal zakončiť dvakrát, dal výborný Petrík. Ale Kabáč ešte našiel. On to sa... No, Volenčanom môže mrzeť to predtým, že nedali gól do prázdnej brány. Gól padol necelých 13 sekúnd pred koncom tretej tretiny podľa kocky, ktorá je tu k dispozícii. Práve o tejto radosti som hovoril, to väčšinou kanadský hokej si robia, keď im padne kamen do srdca. Máme na to iný výraz. Tomto z prvých 5 zápasov nebodoval dnes 1 plus 1, mal aj asistenciu pri trúkovom zásahu na 2-1. Tento raz jeho gól v čase 59-47 na 3-3. Petrík predviedol výborný zákrok proti Bírešovi, ale po Kavačovej prihrávke sa presadil 28-ročný kanadský útočník Christoph Kontos. Predĺženie je v tejto chvíli realitou. Zvolenčania hrali predĺženie v Mikuláši. Hrali ho v Poprade a hrajú ho aj v Banskej Bystrici. Treba povedať, že predĺženie si tento zápas zaslúžil. Celý zápas tie týmy dobiehajú, vymieňajú aktivitu. Až sa mi zdalo, že už v tých posledných 7-8 minút Zvolen má pod kontrolou ten zápas, ale opäť vidíme, že jedna strela stačí na to, aby padol gól. Zvolen má príležitosti na to, aby rozhodol zápas, to si treba povedať. Celkom otvorene minimálne dvakrát boli dobré príležitosti pred rámom, ale nedali gól a sa im to vypostilo. A pre Banskú Bystricu je to tretie predĺženie v troch zápasoch, pretože Barani hrali doma takto pred týždňom s Nitrou, 3-2 vyhrali po samostatných nájazdoch, keď Robina Ráma neprekonal žiadny z piatich nitrianskych strelcov. No a takisto aj v piatok v Prešove, kde čaroval Rabčan. Napokon sa išlo až do nájazdov.
ktoré rozhodol Brandon Truk. Ak by to boli do tretice nájazdy pri tom formáte, v ktorom sa hrá predĺženie, to by bolo naozaj už málo vydané. Ale ešte tu samozrejme máme možnosť, aby padlo rozhodnutie pri 5-minútovom predĺžení. Ale bolo zaujímavé vidieť, ako je pomiešaná tá formácia na tej poslednej sekundy. V prípade Banskej Bystrice bol tam Jentek, Píreš, niekedy hráči z prvej lány, do štvrtej. Myslím, že ešte tam bol aj Kabáč z tretej formácie. Boli tam členovia všetkých štyroch formácií, je to tak. Takže tréner Karhula tam... Krátka, vyzeralo to ako keby vybral z klobúka. Chcel som to povedať, ale... Začalo sa predĺženie, formát 3-3. Banská Bystrica na lade s Tamášim Kabáčom a Bjorkungom, Siderov, Messner. Tu na zvolenskej strane a spolu s nimi aj Grob. Takže trojica zámorských hráčov. Messner. A šanca pre Banskú Bystricu. Tamáši však nedostal dobrý puk, inak by šiel sám na Petríka. Ten rozohráva Messnerovi. Domáci striedajú. Mačík naskočil, Tamáši takisto už je dole. Na jeho mieste je Kontos. Takisto Truk. Druhá zvolenská trojica, Hetzel, Lenkov a Messner ešte nie je dole, ten ešte potrebuje podržať puk, aby mohol ísť takisto na hráčskú lavicu, Truk, Kontos. Messner to bol ale Bačík. Kontos. Messner je stále na lade. Kontos. Ale Messner zrazil jeho strelu vedľa Petríkovej bránky. Až teraz je Messner dole po minúte a 20 sekundách predĺženia. Na jeho mieste Hena. Truk, aj on už je dlhšie na lade. Ale ide do kľučky a predstavte si, poradil si a na nádherný gol! Tak to je nádhera, čo teraz predviedol Brandon Truk. Krásny Petrík moment, prekonaný. Banská Bystrica víťazí 4-3 po predĺžení. Skvelý gól od Truka. Ešte som si tak v duchu hovoril, prečo sa tlačí dopredu, keď je unavený. V hre 3-3. Ale urobil to parádne. Ešte raz to môžeme vidieť. Kľúčka popod hokejku. A dokázal najmä urobiť tie 3 rýchle kroky. Ešte mal energiu v svojich nohách Brandon Truk. A to zakončenie na backhand bolo výborné. Druhý gol v zápase a 5. v sezóne pre najlepšieho banskobystrického strelca. Brandon Truk rozhodol v čase 61-32. A Banská Bystrica má opäť extra bod, tak ako v predĺžkých okolách. Tentoraz to nebolo po nájazdoch, ale po predĺžení, po krásnej individuálnej akcii Brandona Truka. Takže zápas, ktorý mal grády, mal aj vyvrcholenie v podobe exkluzívneho gólu. No a Zvolenčania síce opäť bodovali, ale opäť prehrali. Druhýkrát tejto sezóne. A konečne sa zobudila prvá formácia. Trošku sme ju kritizovali pred zápasom, že nebodujú toľko, koľko sa od formácie očakáva. Ale tento zápas si to zobrali na seba, posledné tri góly dali práve Truk s Kontosom. Do Banskej Bystrice sa o chvíľočku vrátime.